A pokračujeme ďalej v našom rokovaní bodom číslo 4. Návrh na schválenie žiadosti o dotáciu na spracovanie zmien k územnému plánu mesta. Nech sa páči, predkladá pani vedúca inžinierka Štefániková. Ďakujem pekne, vážený pán primátor, vážený mestské zastupiteľstvo. Predkladám vám návrh na schválenie žiadosti o dotáciu na spracovanie zmien doplnkov územného plánu mesta. Vlastne takýto materiál podobný ste schváľovali už pred rokom. Je to možnosť získať zase dotáciu z Ministerstva dopravy, výstavby a regionálneho rozvoja vo výške 80% nákladov, čiže pre nás to je čiastka 6280 eur na zmenu územného plánu. A vlastne k tejto žiadosti potrebujeme aktuálne uznesenia, ktoré sú uvedené v tomto materiáli. Ďakujem pekne, nech sa páči. Ďakujem. Je to materiál, ktorý už poznáme, o ktorom sme rokovali v minulom roku. Nech sa páči, otváram rozprávu k tomuto bodu. Ak sa nikto nehlási do rozpravy, poprosím návrhovú komisiu o návrh na uznesenie. Návrh na uznesenie. Mestské zastupiteľstvo schvaľuje po A. Záväzok mesta, že proces obstarávania a schvaľovania zmien a doplnkov UPN mesta Vranov potrvá najviac 3 roky od uzatvorenia zmluvy o poskytnutí dotácie. Po B. Spolufinancovanie mesta vo výške najmenej 20% nákladov potrebných na spracovanie zmien a doplnkov UPN mesta. Ďakujem. Poprosím hlasovanie. Kto je za tento návrh na uznesenie? Za 20, proti nikto sa nezdržal. Toto uznesenie bolo schválené. Ďakujem.